Klikám na link, otváram nový svet, Lagmate sú online, lepší program, nie mikrofóny zapnuté, scéna už jarí, dneska to odpálime, nech sa nám darí. Hry sa načítavajú, FPS sú v norme, sme v plnom nasadení, v tej najlepšej forme. Sme Lagmate, jedna veľká rodina, keď sme spolu, letí každá hodina, Molly, Hrikoš a 2 deníko v hre, toto je vibe, ktorý nikdy nezomre. Od levelu k levelu, cez lagy aj pády, hráme to srdcom, máme sa rádi. Molly je tu, drží nad nami stráž, je energia na streame, je proste náš drahokám, keď sa niečo deje. Ona vie čo povedať, s ňou sa nikto v čete nemusí báť. Potom je tu Hrikoš, tento vždycky istý, jeho herné ťahy sú bleskovo čisté a bystré. A 2 deníko, ten tomu dáva štýl, v každom súboji odovzdá maximum síl. Prechádzame mapy, plníme questy, hľadáme tie správne, víťazné cesty. Či je to strieľačka alebo nejaký survival, z Lagmates na pozadí je každý hneď rival. Niekedy to sekne, niekedy to lagne, no naše priateľstvo sa nikdy neprepadne. Chat už horí, emoty lietajú vzduchom, načúvaj našim herným dobrodružstvám uchom. Je jedno, či vyhráme a či padne server, v tejto bande vládne tá správna feel good fever. Sme Lagmate, jedna veľká rodina, keď sme spolu, letí každá hodina. Molly, Hrikoš a 2 deníko v hre, toto je vibe, ktorý nikdy nezomrie. Od levelu k levelu, cez lagy aj pády, hráme to srdcom, máme sa rádi. Molly, Molly na mikrofóne, Hrikoš v akcii, 2 deníko chilluje, Lagmates navždy, zostaňte s nami, ideme ďalšie kolo. Gadget.